My vám dáme indíciu a tá indícia je... Viem s tým zatočiť. No tak holotočár, nie? Ta čo? Hej, ta čo iné, no. Tak možno vyberá kliešte ľuďom. Ja neviem, vôbec. Vôbec, nič mi nie. Chcete sa za kliešte. Čo je? Čo tak pozeraš? Strašne som ma niekto vytočil. Ja si myslím, že toto bude náš kolega zo slovenského zábavného priemyslu. Je to tak? Nie, nie je. Pohybujeme sa v oblasti vedy. Áno. Či chodil na Dolné Gymko do Prešova? Hej, Pali? Da. Chodil na gymnáziu Tarasa Ševčenku, chodil. Áno. Máme niny koncový únav. 29. myslíš? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.